Áno. Boli ste pred môjim domom teda, čo to znamenalo? Ale aké vaše meno? A ja už nemusím praviť moje meno. No tak a to neviem, pred akým domom som bol. No tak a ste išli okolo jedného domu a kamerovali ste. Ja si tiež odchodím vaše. No tak, dobre. Vy ste išli teda stadial to a kamerovali ste môj dom. A kto ste, pán Melich? Nie som pán Melich. No tak... Mňa zaujímalo, môžete si to vypnúť. No. No však povedzte meno, však ja môžem vás nenadáme, neviem, môžem máte zlé svedomie pre niečo iné. Nie, práve že ja nemám zlé svedomie, no? Ale ide o to, že viete, keď mám rodinu doma a niekto ide okolo, ano. A kameruje môj dom. Tak lebo nepoznáte také meno Mario Melich, alebo... Nepoznám také meno. Melich, ani bu firma Dubiu. Ide o to, že manželka mi volá, že niekto chodí po môj dom. No, viete, Martin Daňo, no. Tak. Biele kvajové smyčka, bielý Volkswagen a Skliarovo 387. No, kauza 123 napreduje. Kauza skrachovanej kuriérskej spoločnosti, ktorá po seba zanechala tisícky poškodených a o ktorú sa bohužiaľ nezaujímajú médiá. Ja pátram ďalej po stratenom majetku spoločnosti a dostal som sa až do obce Skliarovo. Tuto, ako ste práve videli, Skliarovo to je časť, alebo mestská časť Detvy. A tam býva istá osoba menom Mario Melich, vo veku narodený v 98. roku, to znamená 26-ročný človek dnes, na ktorého bola rýchlo prepísaná vo februári 2024, teda pred dvoma mesiacmi, firma Dubiu. Dubiu firma pochádza zo semenišťa firiem, hej, kde vám prídete rýchlo kúpiť a zhodne máte firmu. A v tejto firme skončili auta spoločnosti 123 Kurier a dokonca táto firma objednávala prepravu majetku po krachu, ktorý mal byť prepravený do rôznych skladov a ktorý sa mal stratiť z majetku účtovníctva spoločnosti 123 Kurier. Z rovnakej adresy pochádza aj hokejový klub Detva, ktorý vlastní pán František Chamula. No prosím. Dobrý pán Chamula. Áno. Hej, Daňo je tu. Chcem sa opýtať, vy ste ako manažer klubu hokejového klubu Detva, nie? Hej, aj so synom, s Richardom, že jak to tam... Nie manažer, ale majiteľ klubu. Majiteľ klubu, no, hej. Lebo, a váš syn je manažer vlastne, Richard, nie? Áno. Hej. A chcem sa opýtať, lebo nevieme sa spojiť nejak s pánom Richardom. Ja, či sa neviem slyšiť? No, ja, či neviete dať číslo na ňo. Ja číslo nedávam cudzím ľuďom, nenevajte sa. Dobre. A jak to tam vyzerá, lebo... A prečo ste taký zvedaví na nás? Tak lebo sa hovorí, že vraj pomáhate tomu 1, 2, 3 kuriér a že si zabezpečuje nejakú ochranu. Že tam bol aj nejaký konflikt u vás minulý týždeň či pred dva týždňami. Nepomáhame si nikomu, nikto nikomu. No. My sme čistí, srdcom hráme hokej a to je všetko. No. Máme všetko košer. No. Tak však to nejde o to, či je košer, ale že no. Mladý syn koloník behá, že nejakú ochranu im robí vraj. Kto behá? Syn Richard, že kolo nich behá, kolo tých melníkovcov a že im zabezpečuje nejakú ochranu. Ochranu. A on ešte je policajt? Či už nie je policajt ako syn? Čo môj? Či ešte pracuje na polícii ako pán syn? To ja nemôžem vraviť telefóne, viete. Hej. Hokejový klub bol podporovaný 123 Kurier. Hej. Veľký sponzor hokejového klubu bol 123 Kurier. A jeho syn, Richard Chamula, syn majiteľa hokejového klubu, ktorý sponzoroval hokejový klub Detva, bol policajt, ktorý sa necháva počuť v okolí o ňom, že on dáva ochranu ruku policie nad koncom firmy 123 Kurier. Tak tam by sa mala zaberať aj inšpekcia policajného zboru, o čo tu ide, lebo toto už je neprístojné, neprípustné, čo sa tam deje. Že by nejaký organizovaná skupina, ako som to označil nedávno, tu rozoberala majetky a poškodzovala veriteľov, to už je absolútne cez čiaru. A ja netvrdím, že tieto popísané osoby tvoria túto organizovanú skupinu. Ale všetky okolnosti prelívania majetku a všetko naznačujú tomu, že to nesie znaky organizovanej skupiny. Dobrý. Nebýva tu narobí pán Melich? Pán Melich, či tu nebýva? 387. Nie?
Bo v katastri je 387 ako Melich. Nie, Melich býva dole. Hej? A toto je Skliarovo ešte, nie? No, ale až dohoda je Skliarovo. Hej. Lebo má napísané 387 na katastri. 387. To nie je tu Melich? Nie? Nie. No dobre. Mario Melich, a nepoznáte, nie? Že... Poznám, ale Melich chlapcov je tu veľmi veľa. No však to. Dobre. Ďaká. Dovi. Tak som išiel do obce, teda do tej mestskej časti Skliarovo a tuto pán nejaký, ak videl, jak tam hľadám tie domy, lebo bolo to náročný proces, tak ma zastavil. Musíte ma natáčať. Áno. Boli ste pred môjim domom teraz. Áno, a kto ste, Bachledá, bo... Čo to znamená, bo? Ale aké vaše meno? No tak to neviem, pred akým domom som bol. No tak ste išli okolo jedného domu a tam je hovarí ste. Ktorý dom? To vám ja nebudem. Však neviem, kto ste, povedzte meno a... Pán Bahleda. No. No? Ja si tiež odchodím vaša. No tak, dobre. Vy ste išli teraz stadialto a kategovali ste môj dom. A kto ste, pán Melich? Nie, som pán Melich. No tak... Mňa zaujímalo, môžete si to vypnúť. No však povedzte meno, však ja môžem vás nenadám, neviem, môžem mať tenhle svedomie pre niečo iné. Nie, práve že ja nemám zlo svedomie, ale ide o to, že viete, keď mám rodinu doma a niekto ide okolo, ano. A kameruje môj dom. Tak lebo, a nepoznáte také meno Mario Melich, alebo... Nepoznám také meno. Melich. Ani firma Dubiu. No vidíte, tak... Viete, ja tam bývam a mám rodinu. No tak, lebo tu má na katastri dom, viete, ako tu práve pozerám, hej, ho hľadám. Tak to musíte je hľadať. A biele Q8-ku takú nevidíte tu chodiť, Q8-ku bielu? Ja idem z práce teraz a povedal mi z domu, že niekto chodí popred nášho a kameruje náš dom. No dobre, no. Takže ja som si odchodil vašu ešpezenu. No však dobre, však ja vám dávaj občiansky preukaz, kľudne si tu hlasím na políciu. No ja si to asi aj ohlasím, ja som na súkromnej hakli. No dobre, tak hlaste. My si robíme novinársku prácu, viete? To je všetko super, viete, ale robte tú novinársku prácu pre tých, ktorí proste páchajú... No však, a ma vôbec nezaujímate, keď nie ste jeden z tých dvoch, ma nezaujímate vôbec. Nie, som absolútne, veď tak viete asi, ako vyzerá ten, koho hľadáte. No neviem veľmi, ako vyzerá. Takže ja vám môžem tiež ukázať moje občianske, no. A nevolám sa ani tak, ako ste povedali. No tak potom vidíte, plány poplach, ale kľudne. Ide o to, že manželka mi volá, že niekto chodí. No, Martin Daňo, no. Biele Q8-ka, biely Volkswagen a Skliarovo 387. A tu je Skliarovo 387 a hovoria, že to nie sú oni. Ani takú ešpezetku, ako ste povedali, nie? Nie ešpezetku, číslo domu 387. Číslo domu také nemám, ale viete, takže no. Preto ma to zarazilo, lebo ja absolútne ani toho pána nepoznám a neviem, kto to no, je. No, tak podvodníci, čo tunelujú firmy. Taktiež vy si viete pozrieť podľa tejto... Tak neviem, lebo ja nemám taký prístup, ale vy možno máte. Ja nemám práve, že toto zarazilo, že niekto chodí popred môj dom, takže dám si na... Ja neviem, kto ste. No ja vám nemusím môžem zraziť. No tak potom, vidíte, zbytočne robíte, bo začnete ma zaujímať, viete. Bo. No nie, tu ide o to, že vy v podstate idete popred nejaký pozemok, súkromný pozemok, kde sa hrajú deti. Áno. Moja manželka. Vítam. Ale viete, koľko je natočené denne balastu, čo ide do koša? Všetko v pohode, ale ja neviem, či vy nie ste napríklad, ako preženiem, či nie ste náhodou nejaký uchyl, alebo niekto. Ale to najskôr. Takže, áno, viete, to no. Tak býva. Dobre, takže, si pozrite kauzu 1, 2, 3 kuriér, hej, a tento im tu čistí firmy. Viete, to je všetko v pohode, mňa tí ľudia nezaujímajú, ja ich ani nepoznám, aj neviem, čo je. Aj vy môžete otvrtiť moje... No, ako... Yes. Povíte si moje meno a moju rodinu... Ale ja neviem, kto ste, ani ma nezaujímate, viete, ako... Áno, ani ja, by mňa, no. Ani by mňa, tak nechodíte popred môj dom. No, ja budem chodiť, kde chcem, lebo ja ich hľadám. Ale nemôžete kamerovať môj súkromný pozemok. Ja nemám ani... Aké číslo domu ešte? To je 387, to je 387. Ja 387 nemám, to je tu. No však dobre, ale však hľadám, lebo kataste... Nenájdete podľa Google, musíte ísť podľa katastrálnych map, chápete? Dobre. Idem tu akurát, tu pozerám, že... Dovi. Neviem, kto to je, ak poznáte aj meno, mi napíšte, ja sa mu ospravedlňujem, ak je tu zahrnutý nespravodlivo, ale mohol sa predstaviť a vyhli by sme sa tejto konfrontácii, pretože to už vyzeralo takmer na to,
že by ma chcel napadnúť v tom čase, kedy ja som tam jazdil. Pretože som išiel, sledoval som tie domy. Rodiny príslušníci pána Melicha sa zatajili, klamali mi, že to nie sú oni, nakoniec som ich ale odhalil. Dobrý, nepoznáte náhodou také meno Mario Melich? Mario? Hej, hej, a nie tu má 387? No, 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 lebo podľa katastra sa nedalo, no. Tu kosí sestra, tu teraz. Hej, hej, tak oni sa trochu, one, hambia asi, lebo na takej kvej osmičke chodí Bielej, ne? On? No. Taká veľká, veľká osmička, ne? Zase oni sú, ani neviem, či oni bývajú doma. Hej. Sa toto striedajú. Hej, no, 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 ja viem, no to. Jaj. Robia zbojstva a potom ho zaskrývajú, viete. Ale zle robia? No zbojstva. Hej. No. Starý, či mladý Mario? Mladý, tak píšu na ňu firmy a všetko možné, viete, tak on. Tak. No. O tomto vedomosti. No a nič, tak. Dobre, majte sa. Dovi. Dobrý. Takže vy ste sestra pána Melicha, som pozeral. Že ste sestra pána Melicha. A? Že či by sme nevedeli sa s ním spojiť? Asi. Či by sa s ním nevedeli spojiť telefonicky? S pánom Melicha? No. A prečo? Tak lebo má takú dobrú firmu, Dubiu, a na ňu napísali auta, tí jeden, dva, tri kuriér na nich napísal auta. Tak? Že 1, 2, 3 kuriér na nich napísal auta, ako 1, 2, 3 kuriér firma, čo bola, okay. Tak oni prevzali osobné auta, tú PS7-čku a tak. Čo mám teraz robiť? Že či sa nevieme z nej spojiť telefonicky, ako s pánom Melichom, vašim bratom, nie, ako. Nevieme, ja som vydáta, ja som ho sťahovaná, ja som prišla. Viem, dobre, čak ja som iba s ním chcel rozprávať, lebo to, a neviete mi dať dajú číslo, alebo vám dám číslo. Nevieme. Hej, toto. No, dobre. OK, a kto mi tak klamal, že tu nebývajú Melichovci? Že kto mi klamal, že tu nebývajú Melichovci? Viete, ako podľa katastra nájdem všetko, viete, to ono. Ale dobre, však nič voči vám, ja som iba chcel sa zjavu pýtať, že prečo vás kúpili auto od tých 1, 2, 3 kuriér, viete, ako. No, dobre, nič, idem teda. Tak povedzte, že Daňo, tam je na internete adresa Martin Daňo, keď tam nájde aj číslo, všetko, že kľudne nech zavolá, hej, lebo aj kamióny minule išli nejaké popravné, aj toto, iba som chcel vedieť, že. Prečo, alebo to, hej? Dobre, majte sa, dovi. No, takže práve odchádzam tuto detva čias Kliarovo. Tuto. A práve sme videli, ako rodina Melicha, hej, dnes vlastníka a konateľa spoločnosti Dubiu, ktorý si objednal kamión na prepravu všetkých vecí zo skladov. 1, 2, 3 kuriér, na ktorého boli aj napísané vozidla. Biela Q8 a tak ďalej. Niektoré motorové vozidla, ktoré používal po konateľoch 1, 2, 3 kuriér. Neviem sa s ním spojiť, tak som bol hľadať doma. No vidíte, no, tak rodina naklamala, že tam nebývajú, ja ich nepochopiť ľudsky. Hej. Ale vidíte, chodím, išiel som sám, nikomu som neoblížil, mal som tu konflikt s nejakou osobou. Som sa už obával, že bude polícia zasahovať, nebo nejaký prišiel, ma zastavil. A že čo točím rodinu a pozemovky. Aj pritom som išiel iba po ceste a hľadal som ten dom. Môže to bol aj on, neviem, však uvidíme, kto to bol. No, takže ide sa ďalej po stopách 1, 2, 3 kuriér. Kauza neutícha. Majte sa. No a o čo ide? Pán Mario Melich podniká aj zrejme so synom pána Miroslava Suju, poslanca z republiky, Gabrielom Sujom. Majú spoločné adresy, takže predpokladám, že sú to oni. No a chodia mi tu všelijaké pomaly už vyhrážky. Prestaň sa nami menovať, to je detvianská, banskobystrická mafia, on robil ochrankára Černákovi a tak ďalej. No ale čo ja s tým mám? Ja hľadám 1, 2, 3 kuriér a pátram, kde sa stráca majetok. Drahé autá, vozidlá prepisované. Tam sa pozeráme. Čiže keď máte nejaké poznatky ešte o týchto osobách, hej, alebo hokejovom klube Detva,
tak kľudne mi píšte, pretože ako som povedal, 1, 2, 3 kurier sú dve vetvy. Detvianská vetva, to je ten prvý a hlavný konateľ spoločnosti 1, 2, 3 kurier, pán Melník Miloš, a druhý Igor, to je tá severná vetva, kde stojí aj taký ideový tvorca po tom krachu a po krachu optimalizácie majetku, pán Kachut zo spoločnosti Stardeco, veľkej stavebnej výrobnej spoločnosti, ktorá vyrába tvárnice, tam sa tiež by mali venovať orgány činné v trestnom konaní. Takže ja postivo robím našu novinársku prácu, chodím, zliepam fragmenty, čelím aj všelijakým takýmto útokom, pretože sú tam nemalé peniaze. Miloš Melník je na úteku stále, polícia potvrdila, že je stále v patraní, hľadajú ho, utekol zrejme mimo Európsku úniu. No a tu sa všetci tvária, že nič sa nedeje. Veriteľia poškodení, množstvo odberateľov, dodávateľov, ktorí boli naviazaní na túto spoločnosť, prakticky u mladých chlapcov, ktorí vznikli, vyštartovali a tak ako vyštartovali aj zanikli, ale so značnými škodami, lebo znova štát nezasiahol. A tu už sa pachá značná trestná činnosť zrejme, pretože to nie je len skrachovať, potom umelo fingovať činnosť, čistiť majetky, obrovské majetky, aby som podotkol. Ale to môže byť kratenie veriteľa, marenie konkurzného konania, zvýhodňovanie veriteľa, hej? A mnohé trestné činy, ktoré sa môžu kumulovať, takže ja sa čudujem, že toto niekto dopustil, v akom stave to je. A keď niekto pripustí, že by sa mne niečo stalo, tak aspoň vieme, kde tieto nitky smerujú. Takže tak. Píše na info@gimpress. Ďakujem za vašu podporu. A toto je len jedna z tisícov kaos, ďalšie veci, čo mi píšete a tak ďalej. Nechám sa ja venovať z individuálneho posúdka všetkému, ale keď už robím jedno, tak to robím poriadne. Zahryznúť, jak pitbulla nepustiť. Až do nášho konca. Alebo konca kauzy, alebo môjho konca. Ale sme tu a ideme ďalej. Pekný deň a pozdravujem všetkých.